Dámy a páni, vítam vás v Daisy Dobrodružstve. Dneska budeme hrať speedrun solo. To znamená, že sa budeme snažiť dostať od nuly až hore najrychlejšie ako sa dá. Takže moja misia bude zabehnúť na Tisi alebo nejakú vojenskú základňu. Pokúsim sa nájsť pri tom auto, ak mi to vyjde. Ak nie, nevadí, tak tam dobežím a uvidíme, čo z toho bude. Užite si túto hru. Poďme na to, toto je Daisy. Video som nerezal, lebo som chcel ukázať Daisy Experience na Vanilla servery, ako to naozaj je. Nie je tam kill každý 5 minút, nie je to raz, nie je to Counter Strike, je to Daisy. Takže človek musí ísť pomaly, musí jesť, musí piť vodu a musí proste sa hýbať a dávať si bacha. Je to úplne niečo iné, je to čistý survival. Takisto som hru dlho nehral, takže hrám to asi tak po 3 mesiacoch, možno po roku, ja neviem. Ale vždy sa k tomu rád vrátim, lebo sa vždycky niečo iné stane. A o tomto je celá táto psychiatria. Takže sa pripravte na poriadniku z bežeckého simulátora. Bude to taký let's play a uvidíme, ako ďaleko sa dostaneme, keď sa ponáhľame. Nebudem tam kempovať strechy, proste sa budem snažiť dostať najrychlejšie k dobrým veciam. Let's go. Tak sme blízko v Černogorsku. Skúsim nájsť takisto, ako som spomínal, auto. Nič, potrebujem vodu. Budem potrebovať takisto nejaké náradie. Tohto som zabudol. Keď človek potrebuje, tak nie, nie. Koleso niekde. Hello?
Vždy, keď mám možnosť, tak sa pozerám pod stromy, lebo je to veľká šanca nájsť niečo. Poznáte Engine Daisy, tak viete, že ovocí sa začne ukazovať viac a viac, čím dlhšie ste v areáli, alebo čím dlhšie bol nejaký iný hráč v areáli. No, momentálne vidím, že mám smolu. No, výborne. Sa hodí. No, typek. Určite pôjde hore do toho pionierského tábora. Výborne.
Poďme sa pozrieť hore do toho pionierskeho tábora. Tam môžeme nájsť dobré oblečenie, možno aj nejakú zbraň a ďalšie veci na prežitie. Pozriem, čo tam je a potom sa vrátim do mesta. Skúsim nájsť auto, ale vrajím, nesľubujem nič. Nie je to ľahké. Dobre. Happy looting. Prázdne. Kompas. Netreba. A, výborne. Prpanc. Ou. Môže byť. Ešte nájsť zbraň. Tam nie je dobré to, aby si dostal lepšiu imunitu. Hlavne keď si hladný z začiatku, tak môže ochorieť veľmi rýchlo. Takže si boostniť imunitu je najlepšia vec, čo môže byť na štarte. A čarko tablety... zoberiem to pre istotu. Ale pochybujem, že to budem používať. Viem, čo jesť. To sa hodí. Bandáž. Sa hodí vždycky.
Tu je ešte jedna kabinka, ktorú som nevidel. Ale sa ma uvidí. Uvidí ma určite. Wow. Oficiálne máme šťastie. Presne potreboval. No dobre, no. Máme bejsbolovú pálku. Máme helmu, tašku. Môžeme ísť na to. Zdravie sa nebojím, lebo mám celkom fajn imunitu teraz, taká tým vitamínom. Takže jedlo do 20 minút nájdeme určite. Najlepšie miesto, kde nás jedlo, je samozrejme zastávka autobusová. Problém je, že tam všetci chodia. Pozrieme nejaké fleky, kde môže byť auto. A ako nájdeme, tak samozrejme bereme hneď. Tu máme. Ha, 20 minút, hej. Malo byť jedno auto, ale není. V tomto mieste, tu na, sa vždycky nájde nejaká báza. Vždycky to má niekto základňa. Po výškov ako hlavne. Ale neverím, že budeme mať také šťastie, že ju nájdeme hneď. Auto. To si neverím, ty vole. Wow. Wow. Ho. No, tak to hej. Tak to hej. Dve kolesa. Spark máme, baterku a hned. Radiátor. To je veľmi dobrý štart, ale veľmi, veľmi dobrý štart. Dobre no, takže auto som našiel. Máme Olgu. Teraz iba nájsť aspoň jedno koleso Olgy. A baterku.
pozrieť tej garáže tu na to, by bol hriech. Dobre, veci nachádzam. No, to sa hodí. Či mám baterku, radiátor? Jakú by som to... aj spravil. S dvoma kolesami. Dá sa ísť. Dobre, no, takže začíname low na koleso, baterku a radiátor. A jedlo. Mohol mi aj to koleso. Konečne sa už najedol. Kokos. Koľko jedla potrebujú títo moderní Daisy panáci? Pozriem každú, ako to povie, budku drevenú.
kedy človek stráví aj hodiny hľadaním jedného predmetu pre auto. Nie je to zaručené, že... To vyjde? O, cyko. Kosa, to sa hodí. Jeden ostrý na zombíkov a jeden tupý predmet na ľudí. Je vybavený. Máme community server Spudgies. Ľudia väčšinou tu bývajú dobrí. Nehrávam oficiálne, lebo tu plné cheaterov a to sa neoplatí. Človek to hrá 2-3 hodiny a zabijú ho. Cheatom to je proste blbosť. Blbosť hrať. Radšej hrávam tieto vanilla servery, ale akože no, komunálne. Šancia stretnúť cheatera je menšia. Ale bývajú. Nič. Ako preč. Najlepší predmet DayZ je lepiaca páska, samozrejme. Chcem zavrať a spraviť. Oh my god, no way. Oh my god. Máme radiátor, dámy a pani. Ešte baterku a môžeme ísť. Dvaja týpci so zbraňou, to prdele. Musím ísť preč. Ale rýchlo. No nič, vyložím sa. V aute. Môže ho nikto nejať dopredy.
Skúsim pozrieť tu na auta na svým disku. A baterku, no. A vodu hlavne do baterky. Chcete ich do radiátora, samozrejme. Zabudnú. A! Koleso. Je koleso. Neverím. Neverím. Oh my god. OK. Bereme hneď. Yes. Takže už iba baterku. Och, ja to stíniem. Keď vieš kam sa pozerať, tak môžeš nájsť auto do pol hodiny, do hodiny. Ale problém je to auto nájsť. Problém je, aby som nikto neprišiel. Lebo ak ma tu nikto chytí s tým autom, tak... nikde neprídem. No dobre, no. Že mal to baterku. Ľubovanú. Celkom dobrý štart. To auto ma veľmi prekvapilo. Som nečakal vôbec. Ak by som mi podaril nájsť ešte jedno koleso. A baterku. Tak, mám vyhraté. Okamžite pôjdem na TC alebo nejakú vojenskú základňu, nagirujem sa, postavím base-ku niekde, môžem ísť na to. Kravu? Koleso, bude tam? Nie. Veľmi a jedlo hlavne. Výborne, výborne. Potreboval. Oh, yes, yes, yes. Výborne. Je garáž ešte jedna. Som ho pozrieť rýchlo. Tak, daj mi baterku. Keď sa pôjdem odtiaľ. Veľmi hodím.
Kráva. Ja som ju počul. Baterka, ale... Kde ale? Nakladiaka. To je smola. Nehoď. Urobím si radšej rúbsak. Bo tá taška je červená, trošku svieti. Nájsť tú baterku. By bola. By bol začiatok nového roka. No, sa blížim k tým dvom. Oni neboli ďaleko do mňa. To nezdá, ale... Človek to má po rýchlo obeha, hlavne to mesto. Ľudí dom po dome. Tam sa ich stretnú, keď boli v prístave, je dosť veľká. Momentálne. Tu býva auto niekedy hore. Možno ak bude, tak by som našiel baterku v ňom. Pozriem sa. By som moc chcel.
Policajná stanica, no mohol by som tam ísť, ale to musí byť rýchlovka. Nič, sme späť. To je Daisy, tam je pani. Nie som snaží ich zabiť každý, ale je hra. No, to vyzerá, že to nebol nikto. Som si ich minul, predtým ešte tí dvaja. Čo som ich tam videl? Zásobník a náboje. A máme celkom dobrú zbraň. Ale tak už šťastný nemám. Nemám. O, mám. Oh my god, neverím, neverím. Neverím. Máme pištol s lodničom. Padli damič. To mám tak na pár strelov. Pôjdem rýchlo na vojenskú základňu pozrieť. Vyzerá, že to nikto nelútil zatiaľ. Čo je dobré. Budem svietiť. Nájsť 9 mm náboje, tak by to bolo fajn. Jem tu ešte rýchlo. A tu baterku, no. Keď tam nikto nenájde. Oh.
potenciálne nebezpečný. Šiel som do prvého štádia Daisy, kde mám zbraň na diaľku, išiel s lomičom, dobrý oblek a ruksak plus jedlo. Nájsť tú onu. Môžem nájsť tú baterku. Puska. Ja som ju zničil. No, tak to býva. Rýchlo, rýchlo. Strašne som bol hlučný. Stále krvácať. No. To je dobré. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Mrdol v luku, ajajaj. O, výborné. Potreboval. Presne potreboval. Som to robiť nemal. Vestu. Musím dať. Alebo nožom. Tak ja. Sa chýbe. Ale mám to, mám to, mám to. Kopeč.
To bol fail. Tak, tu bude veľa garáží. Baterku tu musím mať. Musím. Napadlo, že vlastne sa môžem opraviť ten tlmič. Zavudol, že mám toto. Na tú voľnú pušku to používať nebudem, lebo tam to je iba na jeden náboj, to sa neoplatí. Na 15 nábojov. Aha. Aha. Trošku masky, nech mi nie je taká zima. Ja sa ochránim tým lepšie. OK. Ja som tak vykrvácal, no. To bolo fakt, že pár sekúnd. Ako má tam tí zombici, tí vojenskí uhryzli. Poškrabali. Tak, baterka. Tak. Po lesu by sa hodilo ešte baterka. Máme... videl ma? Videl ma? Nie? Nie. Pravice. Pásne. Koleso. Ak to neviem baterku, tak máme auto hotové. Nemal som to nastavené poriadne. Aha.
zapaliť. Neviem, či to vôbec má miesto na to. Tak. Na to pozrieť. Potrebujem. Roba. Poďme tie vojenské základne, mal som šťastie tu. To bolo 5 minút tam. Fuck. Nik. Čo ma prekvapilo. Damage. Oh, jaj. Nejako rýchlo. Pištol musí byť opravený, lebo sa bude sekať. Čo strelby a to... Asi nechcem dovoliť. Dobrý. Dám to. Už ďakujem prvácať. To ide sekerom. Sa mi zdá, že nie. Sekerka. Ach, jaj. Sorry, ale neral som Daisy asi 3 mesiace. No nič, som teraz narobil hluku, teraz tam príde každý zombík. Koleso máme. Tu sú garáže nejaké ešte. Potom už iba dole, do mesta. Ťažký takisto. Koleso je vážne niečo. Koľko to má? Skilo, keby som mal na sebe vestu. Tu nebýva ďalšie auto. Je ďalší spawn point.
nebude sportu. Tu máme tvoje garáže. Tak, raz nás batériu. Happy New Year. Zabili nedávno, 15 minút. Černáloč žije. Sa to nezdá. Sa vyhodí na auto, keď som to opravoval. Udak. Sorry bro. A dneska idem solo. Zabrnúť viacej. Tuto stranu je veľa garáží. Oh my god, neverím. Neverím, mám to. Okay. Tak, teraz iba to nejako vyriešiť. Zobrať teraz sa to čatko sebo. Tu prežijem k autu. Gól, musím ísť cez pred mesta. A som ťažký, to je problém. Strašne malú staminu. Poďme na to. Kam pôjdeme, no? To je tá otázka. Ty si, možno aj hej. Alebo... No asi skôr ty si, nie? Pôjdeme all in.
Tam musím dôjsť. Hodilo za pár vecí, no. Tam ti vysom. Ticho preč, ticho preč. Ticho som zariskoval teraz. Neviem, čo sa dialo, ale vyzerá, že typek bojoval so zombikmi a dostal na hubu riadne. Čas, trochę czas. Nie trzeba. Mam dobre zbranie celkom. Celkom žije dneska oni. Server. No, to bolo zo pár ľudí. Málo z nich bol nagírovaný. Ale lepšie pre mňa. Opravde mňa ich situácia vôbec nezaujíma. Poľko doma. Je to predsa hra o prežití, nie? Človek sa rýba sám o seba. Alebo o svojho kolegu. Ak má nejakého teda. Ak nám to auto bude stále a všetkým, čo treba, tak to bude sviatok dneska.
je tu. A je zavrené, výborne. Kolesa rýchlo, lebo ich stratiť nechcem. To nebolo dobré. Máme nové ešte. Rýchlo vodu. Vyzerá, že to máme. Smer ty si. Tu niekto vykempuje, tak ma jebne. Skôr zabudol. Či ono. Spark. Máme tu, máme auto. Normálne máme funkčné auto. Daisy. To mi nechce veriť. Teraz pôjdem. No, pak idem.
Ale tu máme oblak. Toxický. Pekný. Nerad chodím moc rýchlo, lebo ako náhodou z toho srevru vypne, tak ma to zabije. Že najhoršie, čo môže byť na autách, keď ťa vypne. To je proste ten moment, keď nemá slov a tú hru proste ideš odinštalovať. Ja som tú hru odinštaloval už toľkokrát, preto som ani nemal nastavené ovládanie. Keď som strieľal na začiatku, som to vymazal poslednýkrát, spamätal som, mal také nervy. Ale človek stále vraciam, neviem prečo, ale som tu zas. Musíte uznať, že žiadna iná hra takú atmosféru ako DayZ nepriniesie. Hrávam raz síce, čo je hra podobná, ale už tomu pocitu. Ale DayZ je niečo úplne iné. DayZ je dlhá hra. Môže byť nudná, keď nevieš čo robiť. Ale každý si nájde to svoje vždycky. Hladný budem čoskoro. Ja verím, že tu bude akurát niekto teraz a že akurát teraz ma zabije. To mi neverím. Ajajaj.
hotové jedlo. To skoro. Nie je to také zlé, ale... Vodu som dlho už nepil. Oj. No. To bude prúser. Tam ísť, nemám tam ísť. Teraz odjebu. Psa. Som chamtivý. Pre Boha. Neverím. Oh my god. Hlavne sa hýb. Čop. Rýchlo. On bol v veľmi zlej pozícii teraz. Nemám šasa moc hýbať, lebo ak mám ako sniperku, tak som už dávno mŕtvy. Dám to. Yes. Povedom. To ja som debil. Ja umrem. To neviem, či je správne. Čo som zobral všetko? Baklavu, čo dáme hneď na seba. Nočné oné. Night Vision Googles, neverím. Kokos. OK. Brand som zobral nejakú. Or. Sa mi zaže bez oného. Bez zásobníka to ryti nemá. Škoda. NBC Hood. Čiž, no. Máme ti taktikov, čo to netreba. To mám dobre, to sniam v aute. Náboje som zobral, sa mi zdá. Je to jasné. To je čo? Počkaj, makce. S nimi pasovať, nie. Škoda. Zahodí to. Sice iba jeden náboj, ale... Čo spraví? Dobre, no. Tako som to dal. Proste kamufláže sa hodí. Ale nemá. Mám tu bordel inventári, sorry. Ja viem, ale idem na DC, takže hrám all in, moc neriešim. Yep, you are dead. Do hlavy. Ja tu niekto.
Ja tu niekto, ale tu je zombik. Stalo iba? Keď bývajú veci, keď sa vlak dispawne, tak lietajú vo vzduchu. Tu by som mohol nájsť za niečo. Tu mám topanky. Nejaký zásobník tu není? Asi nie. Nevadí. Ďalšia helikoptera pre Boha. Oh. Teraz neviem, či tam chcem ísť. Ale musím tu ísť. No, poďme na to. Poďme. Oh, keď som tu. Jebne. Nech ma jebne. Zase, Night Vision. Ja som mŕtvy. Ja som tak mŕtvy ako nikdy. Ja som že úplne mŕtvy. Ja teraz zajebu ako nikdy. Rýchlo preč, rýchlo preč, rýchlo preč. Á, sadaj. Keď musíš, tak musíš. Ja neviem, čo som bral. Bol tam lemás, som si všimol.
robia dobré veci. Mám to. To mám 4. No, som si ja myslel, že to nájdem. Takže dámy a páni. Oficiálne sme snajperi. Čo som zobral? Ďalšie Night Vision. Uf. Tak. By som aj vopchal do tohto, nie? Kokos mám. Všetky zbranie sveta. Zabij alebo budeš zabitý. A v DayZ vždycky odzadu. Ako som povedal predtým, video som moc nerezal, lebo som chcel ukázať presne, čím si hráč prechádza, ako dlho to trvá a že aká je to vlastne veľmi pomalá hra. Takto, dámy a páni, hrám DayZ. Bolo to krok po kroku pekne ukázané. Ak sa vám to páčilo, lajkujte. Ak sa vám to nepáčilo, tak nelajkujte. Alebo si pozrite video z Rastu, lebo hrávam tiež Rast. Pekný deň a čaute.